Pozrite. Chcete voľby, či chcete otázky? Ja si spýtala sa asi niečo mimo toho, čo bolo Pali si tu, môžeme? Komisí, ktoré by posudzovali Treba etickú komisiu pre členov súdnej rady. Prečo? Pretože súdna rada, keď sme začali byť stíhaní za právny názor, neposkytla ochranu, pretože je politicky skorumpovaná. My, keď sme rozhodli v kauze Príbelský a sme začali byť trestne, teda disciplinárne stíhaní, sme sa obrátili, že je to svojvola, aby bol pani Švecová stíhaná. Súdna rada nám neposkytla. A súdna rada potrebuje etický kódex, ešte aj viete prečo? Pretože z 10 členov súdnej rady 9 sudcov posunulo do Štrasburgu pána Procházku, skorumpovaného politika, lebo si to želali politici. A pani Bajanková ešte teraz tvrdo šíne, trvá na tom, že Procházka je dobrý kandidát. Viete, čo to je? To je všeobecná hanba Slovenskej republiky cez skorumpovaných členov súdnej rady. Oni potrebujú etický kódex alebo kódex budovateľa komunizmu. Ale nie každý váš výrok sa týka práva. Môj len práva, vždy práva. Aj či ide o pána Kisku ako vojnového štváča, lebo ja mám právo na život. Ja mám právo na zdravie, rozumiete? A keď niekto nás ženie do vojny s Ruskom, teda Slovákov so Slovanmi, to aj Štúr povedal, že to nie je možné, pani redaktorka. Ja mám právo na život. Poviem ako justička. Juristička to je osoba, ktorá má právnické vzdelanie a v pozícii sudcu nerozhoduje podľa zákona a ústavy, ale podľa želaní politikov. To je juristutka. Alebo môže byť aj prestitútka, ktorá neinformuje podľa stavu veci a informácií, ale podľa želaní politikov. To je prestitútka. Áno, takých je tu podľa vás veľa? To sa spýtajte pána Fica. Keď nebudete informovať pravdivo, tak možno, že vás zaradím do kategórie. To mi je jedno, pán Harabinka. No aj mne je jedno, je jedno, či budete pravdivo informovať. Prosím, etická komisia, veď som vám povedal. Pre týchto členov treba etickú komisiu. Keby z 10 hlasov, ktoré Procházka získal, bolo 9 hlasov politických, nesudcovských, tak vtedy by som povedal, že to sú sudcovia. Ale oni v konfrontácii sudcu a nesudcu posunú politika na Luxemburský súd. Tak sú to juristuti? Alebo čo sú to? Juristuti ešte je mierny výraz na nich. Im ani 10 etických kodexov nepomôže, pani redaktor. Ani 10. Čiže vy budete naďalej pokračovať tak, ako teraz so svojimi výrokmi? Ja len podľa zákona. Vy budete informovať tak, ako doteraz pravdivo? Budete? Ja vždy informujem pravdivo. Ja tiež len podľa zákona. A žiadajte od súdnej rady, aby sa správali ako sudcovia, a nie ako juristuti a skorumpovaní. Ja som sa nič nepýtala.